Je pondelok 7. novembra, začínajú krátke televízne správy. Od dnes na severe Kosova a Metochie nie sú srbskí policajti. Vo svojich policajných staniciach v nedeľu formálne podali žiadosť o uvoľnenie, pričom sa v žiadosti odôvodňuje, že končia svojvoľne z osobných a morálnych dôvodov. Srbskí policajti od dnes nepracujú ani na administratívnych priechodoch Jarine a Brňak. Aj pracovníci iných inštitúcií, ktorí sú Srbi, podali žiadosť o uvoľnenie, a tak bez pracovníkov zostali súdy, lokálne samosprávy, pretože z nich odišli srbskí pracovníci v administratíve a v rôznych službách. Napriek tomu situácia na severe Kosova bola dnes ráno pokojná. V školách sa učí, otvorené sú aj lekárne a obchody. Od Prištiny sa očakáva plná implementácia bruselskej dohody, vytvorenie spoločenstva srbských samospráv a zrušenie jednostranného rozhodnutia o poznávacích značkách aut. Šéf srbskej diplomacie Ivica Dačić sa dnes stretol s maďarským kolegom Petrom Siartom, a to v Sofii, kde sa koná stretnutie ministrov zahraničia Centrálnej európskej iniciatívy. Dačić sa poďakoval Maďarsku za podporu Srbska v procese európskej integrácie a informoval ho o aktuálnom stave na Kosove a Metochii. Obaja vyjadrili spokojnosť s tým, ako prebieha spolupráca medzi dvoma krajinami. Vzťahy sú na vysokej úrovni vďaka intenzívnej výmene oficiálnych návštev vysokých predstaviteľov a zakladajú sa na strategickom partnerstve a úprimnej vzájomnej podpore. Hovorili aj o pokračovaní a zveľaďovaní ekonomických vzťahov, o spolupráci v oblasti energetiky a realizácii spoločných infraštruktúrnych projektov. Voľby do národnostných rád národnostných menšín budú v nedeľu 13. novembra. Svojich predstaviteľov budú voliť príslušníci až v 19 národnostných menšinách. Najviac volebných listín po 5 majú rusínska, ruská, bosniacka a albánska národnostná menšina. Slovenská menšina má 3 volebné listiny, ktoré majú tieto názvy. Aj dedičstvo, aj budúcnosť Slováci. Druhá sa volá Matica slovenská v Srbsku a tretia, ktorej základňu tvoria členovia zo Starej Pazovy, sa volá Slováci spolu. Voľby budú prebiehať v nedeľu 13. novembra od 7. do 20. hodiny a občania slovenskej národnosti, ktorí sú zapísaní v osobitnom voličskom zozname, vo svojich poštových schránkach môžu očakávať pozvánky. V dňoch 29. októbra až 5. novembra prebiehal v Starej Pazove v divadle 52. ročník divadelnej prehliadky slovenských ochotníckych súborov z Vojvodiny, divadelný Vavrín. Súťažilo 6 predstavení z Pivnice a Kovačice spolu, ďalej z Kysáča, Hložian, Erdevíka, Kulpína a Nového Sadu. V odbornej porote sedeli magister umenia Miroslav Benka, významný umelec, a režiséri Ján Privizer a Alexander Bako. V sobotu 5. novembra sa konal slávnostný záverečný program, na ktorom boli vyhlásené výsledky. Tretie miesto získal súbor z Erdevíka za hru Tsunami, druhé miesto patrí hercom z Kysáča za predstavenie Orchester Titanic a prvé miesto spolu so soškou Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny, ktorú vytvorila Mira Brtková, získali mladí talentovaní ochotníci z Kovačice a Pivnice za predstavenie Ľudmila, v ktorom originálnym spôsobom rozpovedali publiku príbeh o živote Ľudmily Hurbanovej. Posledné oficiálne slovo na javisku mal riaditeľ Strediska kultúry Vladimír Kerkes, ktorý poďakoval všetkým účastníkom, organizátorom aj divákom a vyjadril nádej, že sa o rok milovníci Tálie opäť takto stretnú. Organizátormi divadelného Vavrína boli Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, obec Stará Pazova a Skús hrdinu Janka Čmelíka za podpory Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. V sobotu 5. novembra po slávnostnom uzatvorení festivalu Divadelný Vavrín sa na staropazovských divadelných doskách publiku predstavil súbor Sľuk zo Slovenska z Bratislavy, slovenský ľudový umelecký kolektív. Sľuk sa v týchto dňoch v Srbsku nachádza na medzinárodnom podujatí Etno Summit v Belehrade a súbor prijal pozvanie aj do Starej Pazovy, kde na počesť odmenených na festivale Divadelný Vavrín odohrali vysokoprofesionálne hudobno-dramatické predstavenie o stvorení sveta
Genesis. Išlo o veľkolepo koncipovaný hudobno-tanečný program, doplnený filmovou projekciou na vybrané biblické motívy z prvej knihy Mojžišovej. Tanečníci stvárnili témy, ako sú stvorenie sveta, stvorenie vody, prírody, zvierat, stvorenie Adama a Evy, vyhnanie z raja. A o tom, že predviedli vynikajúci výkon, svedčil aj záverečný potlesk divákov Standing Ovation. Pozvánka do kina na zajtra. V Starej Pazove sa 8. novembra bude premietať o 18. hodine film s názvom Vučie Bobice. Ide o 91-minútovú srbskú rodinnú drámu. Film bol natočený v roku 2022 a hovorí o štvorčlenej rodine, ktorá sa stretáva s každodennými výzvami moderného života v meste, pričom mladí nájdu riešenie na svoje otázky v pokojnom dedinskom prostredí. O 20. hodine príde na rad film pre starších divákov Osmech, nový americký horor, v ktorom doktorka začne vnímať nevysvetliteľné obrazy. Vstupné do kina je 350 dinárov. Z elektrodistribúcie oznamujú, že je naplánovaná odstávka elektrického prúdu na stredu 9. novembra. Týka sa to Starej Pazovy a elektrinu nebudú mať v čase od 9. do 10.30. Užívatelia v uliciach Omladinska od začiatku po ulicu Svetozáva Markoviča, ďalej ulica Svetozáva Markoviča od čísla 38 a 67 do konca ulice Sáve Kovačeviča, Vojvode Mišiča, Despota Stevana Lazareviča od čísla 70 a 75 do konca ulice. Volejbalistky jednoty Stará Pazova zaznamenali štvrté víťazstvo v štvrtom kole Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska. Pazovčanky v sobotu hrali na domácom teréne proti Červenej hviezde a výsledok bol 3-1. Po setoch 25-14, 25-21, 20-25 a 25-19. Publikum sa postaralo o výbornú atmosféru a tak jednota pokračuje v slede víťazstiev. Ďalší zápas ich čaká v stredu 9. novembra na svojom teréne. Hrať budú proti UBU o 18. hodine. Čo sa týka volejbalistky, Listiek Omladinca z Nových Bánoviec zaznamenali ďalšiu prehru v Superliga Srbska. Tentoraz bolo od nich lepšie družstvo UBU a výsledok 3-0 v prospech UBU. Ďalší zápas Omladinec odohrá v stredu na svojom teréne, kde uhostí Tenc z Obrenovca a zápas začne o 8:30 večer. Po štvrtom odohranom zápase v rámci Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska volejbalisti jednoty majú polovičný úspech, dve víťazstva a dve prehry. Momentálne sa nachádzajú na 9. mieste v tabuľke. Ďalší zápas ich čaká zajtra 8. novembra v Subotici. Hrať budú proti Spartaku o 19. hodine. Ešte futbalové výsledky. V 13. kole srbskej ligy skupina Vojvodina Omladinac remizoval v Sombore 1-1. Zápas medzi Podunavcom a Dynamom 1945 v Pančeve skončil remízou 1-1. FK jednota Stará Pazova prehral v Odžaku nad súpermi z Textilcu, pričom sa súperom podarilo dať až 5 gólov a Staropazovčanom ani jeden. V 13. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Dunaj zo Starých Bánoviec prehral v Novom Sade s Indexom 3-0. Radničky z Novej Pazovy prehral v Erdevíku, kde domáci slávili víťazstvo 5-0. A ešte Sriemska liga. Jadran v Golubinciach triumfoval 6-0 v zápase proti Borcovi 1925 z Martinoviec a Sremac vo Vojke zdolal Fruškogorcov 2-1. Dnes oblačno, ale od zajtra pribudnú slnečné lúče a po celý deň bude sucho, polooblačno s prevahou slnečných intervalov. Teplomer bude ukazovať od 4 do 14 stupňov a slabší vietor pocítime z juhovýchodu. Páni s menom B uzatvoria dnešné správy. Dnes oslavuje vo Vojvodine meniny Boholub, zajtra Bohumír. Všetko najlepšie. A to už bola aj posledná informácia pre našich divákov. Dovidenia zajtra.